Well, shit happen. Čaute, zdraví vás Brout s jeho novým pozdravom, ako si mohli všimnúť. Používam to v viacerých videách, ale toto som, že to budem používať, zrejme ako pozdrav. Práve som bol na prechádzke trošku, ako môžete vidieť. Všade nám tu nadrval sneh. Biele hovná sa jebali, skade len mohli. Môžete vidieť, tu nám máme náš potok, potok rieku. Vidíte, celkom pekne zamrznutá hrubá vrstva ľadu. Ale niekde ešte videlo trošku rieky, ale to nevadí. A chcel sa vám prihovoriť s ohľadom môjho kanálu na YouTube Brout. Ako som si všimol, vydal som dve nové videá a zatiaľ nemajú žiadne zhliadnutie. Jedno tam je od včera, je to metro druhý part, a jedno som tam pridával do rána, je to Biostunder alebo War Thunder po našom. Čiže, no, povedzme si, nedopadlo to tak, ako som čakal úplne. A práve ide nejaké auto na našich značkách, preto vystúpime. Čiže, áno, môžeme vidieť, že prvý Biostunder 16 zliadnutí. Prvé video z metra, tam má okolo 9 zliadnutí, čo ma fakt zaskočilo, pretože som čakal trošku menej zliadnutí. A taktiež dával som to video na, posielal som to cez jednu stránku, nie ja, aj kamarát mi pomohol samozrejme. A posielali sme na stránku mladí youtuberi cez Slovenska a Čech. Sme tam posielali, ja aj tam a film sme tam posielali vlastne video, ktoré, no proste, ktoré by nás malo ukázať aspoň na tom kanáli, je tam okolo 1000 lajkov, dám do popisku videa možno. Uvidím, ako sa mi bude chcieť. A to je asi teda všetko z tohto random vlogu. Nemám nič špeciálne, čo by som chcel povedať. Iba sneží, je zima, som celý premrznutý. A dneska vyjde ďalšia časť War Thunderu, čo je posledné moje pretočené video. Dúfam, že dneska mi vyjde čas na natáčanie. Že dneska vyjde čas na natáčanie, tak uvidíme, natočil by som ďalšie dva party z metra. A pár hier možno z War Thunderu, alebo z CSK, alebo z niečoho ešte uvidíme. OK, to bol Brout, jeho video, učí sa s vami. Čaute, čaute.